Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Mojou láskou, okrem toho, že robím odblokovania lásky a privolávania babetiek vzťahov, je aj bývanie nehnuteľnosti a takéto reality. Kamaráti ma aj prezývajú domy a nehnuteľnosti, tak kvôli tomu aj vznikol tento kanál a dnes sa chcem s vami porozprávať o takej dôležitej téme, ktorú vás učia za 3000 eurové kurzy, ktorú vy môžete spraviť, keď si kúpite investičný byt a bojíte sa, že by ten nájomník alebo tá nájomníčka vás ošmekli a že by vám neplatili, nevedeli by ste ich nejakým spôsobom kvázi odpratať, alebo nechcem povedať, že vyhodiť, ale vyhodiť z toho podnájmu, ktorý ničia, ktorý neplatia. Čo ma inšpirovalo k tomuto videjku, bola moja klientka, ktorej robím odblokovanie lásky a ktorej rodina, ktorú ubytovala u seba v byte, no nie u seba, do svojho investičného bytu, je prestala platiť. Neplatili jej dlhší čas, dala to na súd, mala tam nejaké spory s nimi, súdy trvajú dlho, nakoniec tá rodina odišla, ale tým, že jej nezaplatili, im nevrátila Wi-Fi router a normálne ju zažalovali. A preto ma inšpirovala, aby som vám vytvorila toto videjko, že čo robiť, aby ste na takýchto nájomníkov nenatrafili a ako sa k tomuto máte postaviť a brániť. Takýto istý prípad mala aj moja podnájomníčka v Nitre, kedy ona prenajímala svoju nehnuteľnosť a namiesto babičky, ktorá sa tam mala nasťahovať, sa jej tam nasťahovali prostitútky a nevedela ich nejakým spôsobom vyšachovať. Volali policajtov a ostatní spoluvlastníci tam bytov sa sťažovali a mala s tým veľké problémy. A musím vám povedať, že právny systém na Slovensku je v tomto veľmi, veľmi zlý, že vy darmo si vytvoríte nejakú zmluvu o prenajme. Je zo zákona dané, že vy nemôžete len tak vysťahovať toho daného človeka, ktorého tam máte v podnajme, aj keď neplatí, aj keď to tam nejakým spôsobom narúša, hoci v zmluve to máte, pretože môže na vás podať žalobu alebo tak. Čo ale dokáže jediná vec, ktorá vás veľmi vie dobre ochrániť pred takýmito negatívnymi ľuďmi, a nie je to nejaký rituálik, je notárska zápisnica. Tu už tým, že nie som právne vzdelaná, vás tak ako keby stopnem, aby ste si to dohľadali. Ale viem, že čo mi poradila moja klientka, ktorá tiež má takto nehnuteľnosti a ktorá má s týmto viac skúseností, že vy viete spraviť tú zmluvu o prenajme u notárovi s tým, že sa tam spraví dodatok a notárska zápisnica, v ktorej sa presne uvedie, že ak ten človek nebude splácať 2-3 mesiace, tak namiesto toho, aby vy ste chodili po súdoch, dávali žiadosti a prosili tam, aby ste ho mohli vypratať, tak namiesto toho sa udeje to, že vy prídete s tou notárskou zápisnicou aj k exekútorovi alebo tak a máte nárok na automatické vypratanie tohto daného človeka. Čo sa deje, keď máte tam rodinu s deťmi maloletými? Pri notárskej zápisnici, kde tento človek vám podpíše to, že súhlasí s tým, že bude platiť na čas, inak zmluva prepadne, sa deje to, že namiesto toho, aby vy ste sa nejakým spôsobom museli stresovať, kde im nájdete ubytovanie alebo tak, exekútor a aj úrad pre rodinu a tieto sociálne veci by sa mali postarať o to, aby tým maloletým a týmto rodičom našli bývanie. Nie som si 100% istá, ako to funguje. Našťastie s týmto takéto skúsenosti nemám, ale čo mám takých tých vyššie postavených klientov, tak hovorili, že tieto veci naozaj fungujú.
Takže moc vám držím palce, aby ste s týmto nemali problémy. Ja som taká, že keď cítim a šípim, že je to nejaká negatívna energia ohľadom toho človeka, ktorému by som mala prenajať nehnuteľnosť, tak radšej do toho nejdem. Ďalším takým môjim tipom je, že nerobte to, že kúpite zdevastované nehnuteľnosti, škaredé, smradlavé, plesnivé a očakávate, že tam budete mať dobrých podnájomníkov, lebo tí slušní podnájomníci potrebujú mať svoj štandard. Takže väčšinou sa to deje vtedy, keď prenajímate nehnuteľnosti, do ktorých ste nechceli investovať. Nehovorím, že toto je 100% prípadov, ale čo vidím, tak stáva sa to hlavne tým ľuďom, ktorí majú problém s tým, že nechcú už investovať do rekonštrukcie, chcú rýchlo prenajať tú danú nehnuteľnosť, ktorú možno pozdedili a nemajú tie peniažky. A vtedy v tej energii, že vám niečo chýba, si priťahujete presne tú vibráciu tých ľudí, ktorým tiež chýbajú peniazy, ktorí tiež sú nejakým spôsobom, majú tam nejaké komplikácie alebo nejakým spôsobom sú pod nejakým časovým stresom. Takže čo je moja rada, čo ja sa snažím robiť, je vždy mať férovú sumu v rámci toho podnájmu a férové bývanie, aby to tam bolo pekné. Budem rada, keď mi dolu do komentáru napíšete, že či ste o takejto notárskej zmluve a takejto možnosti počuli, po prípade, či ste ju využili. Samozrejme, nie je to zadarmo. Tie poplatky u notárov bývajú rôzne, môžete si to aj prezistiť. Aj týka sa to, že vždy tá zmluva je nacenená podľa tej ceny nehnuteľnosti. Dobre, poďme si ale spraviť veštenie z kartičiek. Počkajte. Takže vyberám tieto tri, tá prvá mi nedávala zmysel v rámci tohto výkladiku. Takže prvá, druhá alebo tretia. Ak ste si vybrali prvú kartičku, máte si dávať pozor a ochraňovať a budovať vzťah, ktorý máte. To znamená, že keď hľadáte aj nejakého podnájomníka, alebo aj máte podnájomníka, nemáte byť taký úplne, že negativistický, pasívny, máte si aj vyhľadať nejaké údaje o tejto osoby a máte to, že máte sa nejakým spôsobom poistiť a dať si dobrú zmluvu spraviť o tom prenajme a potom už ako keby vyživovať ten vzťah v tom, že niekedy napríklad donesete vínko na Vianoce alebo na Mikuláša, nejakú pozornosť, aby ste tam mali tých dobrých podnájomníkov. Ak ste si vybrali druhú kartičku, máte tú kartičku sily. Takže toto naznačuje, že keď aj sa snažíte prenajať nejakú nehnuteľnosť, tak ukazuje sa mi, že máte si viac veriť a že sila lásky vám pritiahne ako magnet takých ľudí, ktorí si vás zaslúžia. Ja spravím aj videjko, ako som si veľmi rýchlo našla podnájomníka do 2 dní od vydania inzerátu. A rovnako aj vy máte tú víziu, koho tam chcete mať, verte si, počúvajte tú svoju intuíciu, ako naceníte tie veci a buďte silní a neoblomní v tom, že keď sa vám tam aj ozvú nejakí ľudia, ktorí ja ti zaplatím viac a ja ti zaplatím na ruku aj za rok dopredu, tak majte silu aj hovorenia nie. A keď ste si vybrali tretiu kartičku, máte sledovať znaky, aby ste si našli to práve. Ukazuje sa mi, že máte tu indikácie na to, či je ten človek, ktorému chcete dať ten prenajom, ten pravý alebo nie. Že prejavy sa, len počúvajte, ako na vás hovorí, či dodrží to, že keď ide na obhliadku, tak príde na čas a takéto veci. Budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára napíšete svoje skúsenosti alebo mi pokojne napíšte na pravaväzba@gmail.com. Ja si rada prečítam vaše správy, vaše príbehy. Majte krásny deň.